Ty si Slovák, ako repa. Lebo máš halušky. Tak. Dáme ešte. Ešte aj takú. Aj takú. Komu chutia prvý raz halušky? Ha? To je dobrota. Nevedeli sme aké, dali sme aj také, aj čisté, aj s brinzou. A jemu je to jedno. No, on má oči si rád. Nemusíš fúkať, Ejdenko. Tak. No pozri, ak to hladce. Tak. Veľmi dobre, áno. Aby si... No. Ešte. Túto? Taďalto? Dobre, taďalto. Ejdenko, aj mliečko sa napí, OK? Kyslé mlieko alebo normálne? No, on má normálne. Pil už aj kyslé. Chutí mu normálne jeho. Tak, mliečko. Dobre, detko si dá kyslé. Cheers. Chutí mu aj kyslé? Cheers. Pozor, chutí mu aj kyslé? Ja, mám kyslé. OK. OK, prvý haluškár. Haluškám zdar. Tak. Hello. Slovák Ejden City, Slovák. Všetko ti naše chutí jedlo dobre, veru? Ja? A babi sa trápila, že čo urobíme, keď nebudeš chcieť halušky jesť, no? Ham? Ideš ty sám? On sám, detko, bude. Druhou vrúčkou, Ejdenko. Tak. Dobre. To je ono. A papať, ham? Nemusíš fúkať. A ham teraz, ham. Už je ofúkané. Daj si do pusy. Ham? Už není žiža. Ham? Ham, není teple. Ham. Mm. Haluškán zdar.